Zdravím, moje meno je Syndikáty a vedľa mňa je Trojco a Hopo. Sme traja let's playeri, ktorí by sme chceli začať natáčať na YouTube, napríklad Minecraft, Techit alebo podobné hry. Momentálne natáča Trojco a vedľa neho stojí Hopo. Čaute. Takže to by sme boli asi my traja, tak môžeme sa pustiť do Minecraftu. Hrávame cez normálny Minecraft server, hráme na normál a vygenerovala sa nám tu pekná dedinka. Mám zobrať tú čestu? Zober. A čo som rád, tak sa nám tu vygenerovala aj tá čestka v kovárne. Tak ideme sa pozrieť, čo je v nej. Takže máme tu jeden diamant a ironové nohy. A v podstate to môžem nehať aj v tejto čestke. Spravím crafting table tu na... A môžeme sa pustiť do nejakého ťaženia alebo podobne. Takže spravím si drevený krompáč. Idem naťažiť nejaký kobl. Chcete aj vy, alebo si naťažíte sami? No, hoď mi krompač potom. A nemôžeš. Okay. Ja idem zobrať trochu dreva. Dobre, tak tu si... Tu máme hneď menšiu jaskyňu, tak tu zoberiem kobl, aby som neničil prírodu. Nemáte niekto nejaké jedlo? Ja už som išiel zobrať obilie, tak urobím pár chlebov. Okay. Ja nemám. Inak budem používať mod Race Minimap. No ja takisto. A nejaký koál tu navidím. A iron. Vykopem ten koál a po ten iron sa vrátim, lebo... Hopo, tu máš 3 chleby. Vradík. Lebo dreveným to nevykopem. Idem zatiaľ do domu. Ja idem nazbierať trochu dreva. Okay. A ja pôjdem. Potom to tu skúsim troška upraviť a vyčistiť od tej trávy, lebo... Tu je ďalšia nejaká veľká jaskyňa. Len... Ste chceli niekto jedlo, tu sú hodené 3 chleby. Pri čestke. Tak si ich zober. Som si ich zobral. No už som ich aj jedol. Dobre, idem vyťažiť ten iron, čo som tam našiel. A môžem ho aj rovno aj vypiecť. A koľko tam je asi? Tak zatiaľ som videl iba jeden. No, aj dosť. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Neboj sa, nevinde ti na krompáč, vinde iba mne. Vykopem ešte nejaký kobol, nech máme tu zásoby. A ináč, čo je v tej jaskyni, v tej veľkej, čo si vravel? No veď, akurát si dnes spraví krompáč a idem sa tam povedať. No ja sa ťa nepýtam, či si ideš robiť krompáč, ale čo je v nej. Alebo vidím ju, že? Celú. Som ju preskúmal, stihol som ju. Bože. Cindy? No, Kde si? v dedine. No, tak potom môžeme spraviť, že takú dieru pre tie krávy, nie? No, ľudne. Nezavadzaj mi s tvojou hlavou veľkou. Daj mi trochu kobu. Nemá. Veď si ho bol naťažiť. Veď dobre, zase sa vrátil mne. Kto tu donesol tú kravu? Ja idem Povedal pohľadať som nejaké trochu. ovce. Tak ešte si bude vyberať, ak sa ti nepáči, môžeš mi ich dať. Nie. Daj mi drevo. Šťastie. Čo vidím. Začína noc, ako tak pozerám, tak
Čo sa mi to zdá? Nie, No, zapadlo slnko. vážne. Tak teraz asi nepôjdeme do tej jaskyne. Ale spravím si meč a nevidie mi na meč. Tak si spravím stoneový a pôjdem zabiť nejakých pavúkov, aby sme mali aspoň trocha vlny, lebo ako tak pozerám, tak tých oviec no není najviac. Takže vykraftíme. No, krompáč si spravím. A dáme sakra. Kde si dal ten kobl? No, zobral som sa za sebou. Dosť dobré. Plánuješ sem ešte prísť, alebo ako? Tak išiel som do tej jaskyne. Jaj, more. A je tu uhlia úplne, že fest. Úplne, že fest? Mhm. Dobré. A ja tu mám uhlia úplne, že fest, len máš až jeden. No, až dva. A na začiatok by sme mohli bývať v tej dedine, či? Tak No, kam by si len- chcel ísť? Čo? Kam by si chcel ísť? Tak ja nikde. Ja len tak konštatujem. Polemizujem a tak, vieš ako. Polemizuješ. Ale ja by som sa nesťahoval moc od tej dediny, lebo ako som tak pozeral, tak treba sliepky, lebo vykupujú to mäso. Áno, teraz som si akorát A pozeral. všetci traja to isté. Dúfam, že ešte tí ďalší dávajú také skvelé obchody, že za 3 emeraldy nožnice. Alebo kompas, úplne že, úplne že potrebná vec. Ja ani neviem, ako sa to kraftí. Viem, že je tá mapa, ale viac neviem. Ako tak pozerám, tak sa nespamnuje moc tých mobov. Našťastie. Tak ako nebolo by od veci, že by sme si zrobili nejaké postele. Už. A, creeper. Sem. Nie. Super. Zabil ťa? Našťastie. Škoda. Ale Ďalší, ježiš. Ja nepochopím to z tých Ja nepochopím tých skeletonov. Nekúka sa na mňa, kúka sa úplne do blba a on ma len tak z ničoho nič trafí. O, niekto to spravil. Super. teraz ako do dediny. Dobre, ne. Dám tam vypaliť ten krompáč. Nemáme čím kúriť. Dobre kúri ten krompáč, počúvaj. Urob viac? To celkom oplatí, no. Pozri sa, vypálil 3 mesa a ešte tam stále je. Dobre. Čo som chcel teraz? Ja odložím si veci, spravím si ten meč. Styky si som si mohol jeden nehať. To tiež odložím. A spravím... Sakra. Spravím ten meč a idem na lov. Počúvaj ma. Ja už skoro rozbil tie dvere tento. Jo, ďalej, sakra. To čo za nálety na mňa robia, hej. Zomri. A, nie, tam je celkom creeper party. Super. Som musel skryť tu na. Lebo tam creepery majú nejakú party hard.
Tomu ver, veď sa pozri, koľko ich tam je. Jeden, druhý, tretí, no a už ide, pozri sa. A jeden sem ide. A nie, pred dverami je. No pozdrav. Zasadím. Ja som to vedel. Poď sem. No. Bolo ti to treba, ja si myslím, že nie. To čo je za domček? Aha, tu asi vybuchol. Niekto, alebo... Niekto. Aj ma napadol. Hopo je taký Aj výbušný. ma niekto napadol. Nemyslím creepera. Ale... Povedzte, keď bude deň. No, už je, ale noc. Hm? A nič, pohodička. No už by mohol byť, počúvaj. Naozaj. Mohol by som sa natiahnuť tie kravy, ale... A mrkva, nice. No, to si ešte chvíľu počkáme. Sek, A prepáč. bol celkom lak. A zemáky, pozri sa. Veď ale tých kráv je tu celkom dosť, a toto čo je tu za kej... Pozri sa na ňo, deje. Degeš. Čo? Villager. A to je ten dobrý za tie papiere. Ako ho dostanem vonka? On tu padnutý. Tak aspoň je v bezpečí. Ozaj no. A ak sa dostanem hore ja? Nemám žiadne bloky, počkaj. Dobre. Ešte ho žiadny zombík nenašiel. To je dobré. Trojco, koľko natáčame? No, začali sme... Špeciály. Uha, neviem teraz ti povedať. Takto z hlavy. Začali sme 4... To bude nejakých 10 minút až iba. Ja, to Do je 5 dáme a potom vypnem. Ak by náhodou. Keby niečo, tak to bude na 2 party, no. No alebo. Sme mohli ešte teraz rýchlo spraviť tú dieru. Tu na tie kravy. Tak urobím No lopatku. daj mi ju a potom môžeš ísť na... Ja spravím tú dieru a ty môžeš ísť tie kravy natiahnuť. Máš vít? Mm, Dobre. mám. Ale ak by si nemal, tak ja mám. Vrajím, že Dobre. mám. Dík. Už začína deň, že? Creeper, Áno. creeper. Za tebou. Mhm. Ja sa musím tiež obzrieť, aby... No. Dobre, pohodička, čistý. A, zombík sa topí. Ja neviem, čo oni majú s tou vodou, ty kokos. Tomu ver. Fortúne. Konečne som sa odtiaľ dostal. A s čím ideš? Lebo ak s ničím, tak sem ani nic nemusíš. Cindy? Áno. Zrobíš trapdoor? Ťahám Ale kravy. nice, je tu ten enchantovací villager. 13 emeraldov, 1 iron chestplate. Ty si sa asi zbláznil, alebo čo? Mhm. Ja idem zabiť týchto v tej studni, lebo ma tu zožierajú trošku. Tento buchne určite. A keď je síce vo vode, tak nespraví nič, ak? Creeper. Nie. No, No tak sa nemusím bať, poď sem. Á, vidíš to. Ale ja mám pol srdiečka, bracho. A sugarcane, to sa zíde na ten papier. Nie. Blbý creeper.
Počkaj, tu by som mohol spraviť aj... Ten sugarcane by som tu mohol zasadiť. Nech rastie. Asi nemáte niekto sugarcane, či? Mm. Nie. Ale tam v ďalke vidím, tak idem zobrať. Idem naťažiť to uhlie, hej. No, Bo je ho tam dosť, tak no môžeš. Sakra. možno ešte niečo nájdem. Ja som bol ťažiť a bolo ho tam celkom dosť. Okolo 37 alebo 38 som ho zobral. A koľko si mal toho? Koľko si mal toho ironu? Neviem. Asi 9 alebo tak Hej. nejako. Tak zasadím ten sugarcane. Villager spadol do tej diery na kravy. To je veľmi dobré. Treba ho ťa vyťahnuť nejako. Nejde aj on na vid, alebo na čo? Jasné. Tu nám by to trebalo zarobiť o sek. Túto dieru. Nie je to veľmi dobré. No, tak by to bolo dobré. Jeden villager, ja tam vidím dvoch. To je už dvaja. Kde je trapdoor? Kovár. Počkaj. Robím a pozerá sa na mňa. Hovorím, že Ne, zrobím. A prečo to je iba jedna krava? Lebo jedna mi cestou zomrela. Tu je ďalšia diera. Sa rovnám iba takto. Vidím, že ani na to mi nevinde. Zruším tento kopec. No už by sme mohli asi aj prestať. Už bude No, tých 15 tak. minút. Pre tento diel by sme sa už rozlúčili. A ak sa vám tá prvá časť páčila, tak by ste mohli podporiť lajkom a odberom, boli by sme za to vďační. Tak majte sa. Čaute. Čaute.